Ahojte, volám sa Juraj a doteraz som sa zaoberal točením skautských akcií, táborov, kde bolo kopec srandy, dobrodružstva a akčných momentov. Toto video je ale úplne o niečom inom. Bude o mojej mame. Tak poďme sa na ňu spoločne pozrieť. Pane, uschopni ma, aby som vo svojich deťoch videla Teba. Daj mi svoje srdce, aby som ich milovala, svoju láskavosť, aby som im pomáhala rásť. Daj mi svoju múdrosť, aby som ich správne viedla a svoju silu pre okamih, keď ich musím nechať, aby kráčali sami. Amen. Práve ste mohli vidieť, čo všetko pre nás robí mama. Vieme si to ale skutočne vážiť? Skúsme si predstaviť, ako by náš život vyzeral bez nej. Asi nie ľahko. Preto sa snažíme svojej mame čo najviac pomáhať. Tak poďme sa pozrieť, ako taká pomoc môže vyzerať. Aj takto bude zasa špinavé, tak načo je toto pre umývať zem, keď aj tak bude hneď špinavá zem. Aram pam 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 pam. Mami, hoci sa niekedy cítiš ako slúžka, hoci sa niekedy cítiš ako vychovávateľka, hoci sa niekedy cítiš ako šofér, hoci sa niekedy cítiš ako hocičo iné, jedna vec je istá. Vždy budeš milovaná. Pretože práca otca trvá od rána až do západu slnka, ale práca matky nikdy nekončí. Za to všetko, čo mám, čo som a dúfam, že budem, vďačím tebe. Tak to bude navždy. Zabudol som povedať, ďakujem.